Ahojte, čaute, ako sa máte? Dnes vám tu chcem dať zdieľať jednu veľmi dôležitú informáciu práve pre tie dámy, ktoré ste rozmýšľali nad kúpou prístroja, ktorý veľmi často propagujem, ktorý sama používam, ktorý aj desiatok, možno aj stovky z vás ho do mňa majú, teda určite za tie roky. A je to prístroj tento. Tento prístroj, okrem toho, že proste čistí, ono není to len čistenie, pretože vám premasíruje a precvičí svaly na tvári, takže proste vyhladí a omladí, rozžiari tú pleť. Není to len hlbokové čistenie, ktoré je fantastické. Teraz, prečo vám to hovorím? Hovorím vám to preto, pretože teraz ku kúpe vlastne prístroja dostávate tam aktivačný gel podľa tvojho typu pleti, plus máte 2 darčeky v hodnote cca 150 eur. Veľmi sa to oplatí, veľmi dobrá ponuka, limitovaná ponuka, takže ak máš záujem, tak mi komentuj chcem, alebo mi rovno napíš správu chcem.